No, čo sme si pozerali, tak asi sme prví na svete, čo sa nám podarilo ten experiment spraviť a opublikovať, tak aj to, to asi pomohlo tomu tweetu, viac menej, lebo je to naozaj veľmi nová vec. Ak má mať len jedno konto niekde, tak to má byť Twitter pre veca. A druhá vec je napríklad tento Twitter môj, teda ten tweet, čo tam potom by si dal aj po ten príspevok. Ja som mal kopu dopytov z celého sveta. Jednoznačne, keď niečo odpublikujem, tak to musí ísť na Twitter, ale zároveň musíš aj venovať nejaký čas tomu, aby ťa ľudia sledovali, lebo on má také rôzne mechanizmy. Granta.sk je prvý slovenský online magazín a podcast na tému grantov, ktorý podáva informácie o grantoch zrozumiteľne. Chceme, aby granty boli zrozumiteľné a teda aj dostupné pre každého. Existuje nekonečné množstvo možností. Každý si vie nájsť to svoje, či ste podnikateľ, výskumník, učiteľ, študent alebo neziskovka. Pomocou grantov viete doslova splniť svoje sny. Na tomto podcaste rozoberáme témy a inšpiratívne príbehy okolo grantov a sledujeme pre vás grantové príležitosti, takže ak ste sa rozhodli dozvedieť o grantoch viac, tak práve začíname. Úvodná zvučka nám už odznela, ak ju už nechcete počúvať, tak buď si ju preskočte, alebo podporte tento náš podcast a na jej mieste môže byť kľudne aj niečo o vás, vašej firme, vašom projekte. Nie je tajomstvom, že pomaličky už chceme tento podcast dostať aspoň na úroveň, že by nám pokryl nejaké náklady na jeho výrobu. Takže ak máte záujem podporiť nás, určite sa ozvite a niečo vymyslíme. Toľko úvodný teleshopping, aj to musí byť kvôli udržateľnosti projektu. No a v tejto chvíli v našej 27. epizóde už vítam Martina Mokroša z Czech University of Life Sciences Prague, aneb Česká zemnedelská univerzita v Praze. Tak je to správne, Martin? Áno, áno. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Ahoj. Ďakujeme, že si došiel a prišiel sa podeliť o nejaké svoje skúsenosti. Určite to bude napomocné aj pre ostatných. Ja by som dnešnú diskusiu rozdelil na také dve časti. Prvou by bolo zdieľanie skúseností ohľadom grantov pre našich poslucháčov a potom sa rád opýtam aj na tvoj výskum, ktorý vyzerá naozaj veľmi zaujímavo. Je to v takom 3D mapovaní lesného terénu. A nechytaj ma za slovíčka, prosím. To je len proste to, čo som ja na prvý pohľad akoby pochopil. Všimol som si, že máš za sebou dve univerzity. Jednou je Technická univerzita vo Zvolene a druhou je tá spomínaná Česká zemnedelská univerzita v Praze. Ako to vlastne máš? Pôsobíš na oboch? Áno, ja som vlastne skončil doktorantské na Technické univerzite vo Zvolene. A potom som tam zostal na projekte pracovať a potom som vlastne dostal ponuku z Českej zemnedelskej univerzity a začal som pôsobiť tam. A ešte teraz som, dalo by sa povedať, že tak jednou nohou ešte na Technickej univerzite vo Zvolene. Čiže v podstate pôsobím na obi dvoch, čo má pre mňa, ako čo sa týka môjho výskumu, taký význam v tom, že mám z prvej ruky k dispozícii lesy aj na Slovensku, aj v Českej republike, čo je pre mňa akože celkom taká zaujímavá vec, pretože obe univerzity majú vlastne svoje lesné podniky a svoje lesné porasty, ktoré si spravujú a na tých môžeme akože veľmi jednoduchým spôsobom si zakladať výskumné plochy. Čiže tak. Jasné. Martin, ty si taký prototyp cieľavedomého financovania výskumu cez granty. Ja musím povedať, že momentálne máš, ak sa nemýlim, a z toho, čo som videl, 3 živé projekty a je na nich pekne vidieť, ako systematicky a v náväznosti jedného na druhý vlastne si financuješ ten svoj výskum alebo tie aktivity s cieľom pochopiteľne niečo dosiahnuť. Opýtam sa najprv, ak môžeš vysvetliť, že teda ty si už niečo naznačil, ale čomu sa teda odborne venuješ, ak to pomenuješ už priamo a čo nakoniec vo finále si predstavuješ, že ten výskum ti prinesie alebo prinesie nielen pre teba, ale pre spoločnosť vôbec, však o tom je výskum. No áno, čiže ja sa vlastne zaoberám modernými technológiami
ktoré sú schopné generovať trojdimenzionálne mračno bodov. Čiže to znamená, že tak jednoduchšie povedané, v podstate robím modely stromov. Hej? Uh-huh. Ale v 3D priestore. Takže ako keď si proste sadnem do kina a pozerám sa na obrazovku, tak tá je 2D. Hej? A keď si nasadím okuliare, tak už je to 3D, čiže vchádzajú do toho priestoru. A ten rozdiel je v tom, že dokážem potom napríklad merať objem stromu. Hej? Pretože ho zachytávam v troch dimenziách. No a ja sa zaoberám, akože tento spôsob ako trojdimenzionálneho alebo 3D zachytenia lesa už bol niekoľko 10 ročí rôznymi spôsobmi. Napríklad, keď sa bavíme o leteckom laserovom skenovaní, to je vlastne laserové skenovanie, kde máme laser, ktorý nám strieľa z toho lietadla a vracia sa naspäť a tým pádom vlastne rekonštruujeme tie porasty. Čiže to bol nejaký jeden spôsob toho, ako to robiť. Ale a ja to bolo, a prepáč, to bolo asi dosť nákladné vtedy ešte, takáto nejaká vec, čo sa týka... Ono, presne tomu sa potom chcem vlastne dostať aj v tých svojich projektoch, je to, že ani jedna z tých technológií nie je riešením na všetko. Hej? Uh-huh. Čiže ja sa zaoberám technológiami, ktoré sú akože blízkeho dosahu, close range technológie. Čiže som blízko pri tom poraste a mám strašne vysoké rozlíšenie. Čiže ja keď som na Zemi a ja používam pozemný laserový skener alebo pozemnú fotogrametriu, to sú rôzne spôsoby, ako generovať to mračno bodov alebo ten model, zachytiť tie stromy. Ale mám presnosť takú, že to sa naozaj bavíme o listoch, o konárikoch, hej, že idem vlastne na veľmi vysoký detail. A potom vlastne ešte tá druhá metóda, ktorou sa zaoberám, toto je také, že na Zemi, hej? Čiže máme rôzne spôsoby, ako to snímať do Zeme. A potom druhý spôsob je vlastne zo vzduchu. A tam používame vlastne drony. Čiže v podstate oni sú tiež close range, čiže blízkeho dosahu, pretože sa nachádzajú celkom blízko tých korún. Čiže lietame, ja neviem, 80 metrov nad Zemou. Čiže takisto vlastne tie korúny zachytíme veľmi, veľmi, veľmi presne. To je super, lebo ono v podstate... Ty, keď máš takéto dva spôsoby, tak asi si vieš variovať podľa toho, že či tam je neprístupný terén a tým pádom vieš ísť do dronu, asi, predpokladám. Čiže si tak vlastne je to o to flexibilnejšie. Áno, že tak potom, to je presne ten, tá kombinácia, ktorú potom sa musíš ty vlastne rozhodnúť, že ktorá ti dáva zmysel a čo chceš zachytiť. Hej. Ja sa vlastne viac menej venujem lesnej inventarizácii a teraz pomaličky prechádzam do ako aplikácií lesnej ekológie alebo ekológie lesa, hej, že vlastne zisťovať, akým spôsobom ten les funguje, pretože je to akože prekvapujúce možno, keď sa aj s niekým rozprávam o tom, že ten výskum toho, ako les funguje na nejakom veľmi vysokom detaile, že ako sa vyvíja, ako na neho vplývajú rôzne veci, nie je až tak veľmi rozvinutý, by som povedal. Že máme tam ešte dosť veľa otázok, na ktoré musíme odpovedať. A potom vlastne máme modely, ktoré my modelujeme. Ja som vlastne na Českej zemnedelskej skupine ako modelárov. Ja som tam ako taká dátová podpora, že ako ten input do tých modelov. A tie modely sú častokrát veľmi vysoko, akože na vysokej úrovni generalizované. To znamená, že dávame súvahu napríklad za celú oblasť, že nevchádzajú ako keby individuálne údaje o stromoch do tých modelov. A tým pádom ten výsledok na konci je generalizovaný na základe tých vstupov, ktoré to vchádzajú. Čiže moja úloha v tomto výskume je to, že chcel by som vlastne tieto metódy vyvinúť do tej miery, že budú veľmi vysokým detailom a vstupom do týchto modelov. Zároveň ich použiť na tú inventarizáciu, kde až ten detail nepotrebujeme, ale zároveň nám môžu priniesť naozaj, čo sa týka časového hľadiska. A keď niekto príde, teraz sa merá buď pásmom alebo priemerkou, príde človek, merá jeden strom za druhým, potom merá výšku, potom pozíciu a tak ďalej, tak ďalej. S tým, že s týmito metodami predpokladáme, keď to spravíme korektne, že sa dostaneme na oveľa, oveľa nižší čas a tým pádom vlastne ušetríme. Pretože v budúcnosti teraz vidíme, aké má globálne oteplovanie a všetky tieto veci dopad na lesné ekosystémy a
máme strašne veľa rôznych typov kalamít. Čiže zároveň teraz musíme priznať to, že čo musíme urobiť, aby sme zmenili ten vývoj lesa, pretože sme mali strašne veľa monokultúrnych porastov, ktoré tu nedokážu vlastne ustať. Čiže teraz sa bude určitým spôsobom, toto je veľmi taká akože kontroverzná téma, ale ja som IT lesník, hej, takže dobre spojenie. Ja budem riešiť, čo budú chcieť, ale vlastne je predpoklad teda, že musíme ísť do oveľa viac štrukturovaných porastov, ktoré budú mať rôzne druhy drevina, ktoré sa budú ako keby navzájom pomáhať to, aby potom prežili tie veľké tlaky vlastne z prírody. Jasné. Čiže vlastne to je možno, že už si nejak načal to, že čo vo finále vlastne táto metóda akoby mala predstavovať, aké využitie. Ty si spomínal, že niektoré otázky v rámci, jednak tak sa spýtam, niektoré otázky v rámci tohto, čo riešiš, nie sú zodpovedané. A teraz možno sa opýtam, aké to sú otázky. No, to je dobrá otázka. Aké sú to otázky? Ide o to, že napríklad akože z môjho pohľadu, aj keď si sa teda pýtal na tie projekty, hej, že mám vlastne projekty základného výskumu, v jednom vlastne vyvíjam multikamerový systém, že vlastne vyvíjam novú technológiu na to snímanie, ktorá bude svojím spôsobom jednoduchá a lacná, pretože pozemné sorezkenie sú dosť drahé. Čiže tam sa bavíme o desiatkách tisícov eur, kde pri kamere sa bavíme o stovkách. Hej, ale zase tie metódy sú rôzne a sú celkom náročné na to, aby ich dokázali používať ľudia, ktorí sa nezaoberajú tým výskumom. Uh-huh. A zároveň pre mňa z časového hľadiska, keď riešim výskum základný čisto akože ako zachytiť ten porast a ako zachytiť tie stromy, tak je pre mňa náročné v podstate sa zaoberať otázkami takého širokého spektra, hej, že čo trápi ekológa, ktorý sa zaoberá týmto a týmto a čo trápi tohto a tohto. Čiže ja som si to potom tak ako logicky, ako si to aj pekne tam povedal, že je tam taká ako, že to cieľavedomé financovanie výskumu, hej. Že mám projekty základného výskumu a potom som išiel vlastne do toho kostu, kde som teda dal dokopy ľudí z celej Európy, čo sú v lesnej inventarizácii a v ekológii. Uh-huh, a vlastne ich sa pýtame, aké majú otázky a čo ich trápi vlastne. Jasné. Zároveň tieto metódy sú akože úžasné, že nám ponúkajú strašne vysoký detail a je tam naozaj veľmi veľa možností, ale zároveň nemáme vymyslené, alebo nie sú prístupné na takej úrovni ako vedcom, ktorí sa nezaoberajú tými technológiami. Že napríklad, ja neviem, že zaoberáš sa meraním hrúbky stromov, tak máš teraz dendrometer, ktorý si kúpíš, nasadíš ho tam, dostaneš tomu návod a frčíš. A nemusíš tu sa zaoberať výskumom dendrometrov. Hej. Ale v tejto našej oblasti, tým, že je to také strašne nové, vôbec nie je vytvorený nejaký takýto spôsob, že teraz ty si povieš, že chceš sa zaoberať napríklad dierami v korunách stromov. To je taká zaujímavá ekologická téma, áno, aj, že aké majú vplyv tieto diery na podrast alebo niečo takéto. Ja teraz si poviem, že chcem použiť dron. Ale tie metódy sú ešte stále náročné na použitie ľuďom, ktorí sa tým nezaoberajú. Myslíš teraz tú analýzu alebo tú samotnú techniku vykonania toho, tej metódy? Všetko. Všetko, hej. Mhm. Čiže od zberu tých dát až po to vyhodnotenie. Uh-huh. Čiže ja som vlastne teraz, akože tá moja výskumná otázka, alebo ten môj výskumný zámer je hlavne v tom, že snažím sa teda dať ľudí dokopy, ktorí sa tým zaoberajú, ktorí sa zaoberajú zberom tých dát a vývojom algoritmov, lebo je to strašne roztrieštenie v tejto mojej oblasti, že každý si robí ten svoj jeden výskum a občas sa niekto spojí, spraví nejaký benchmarking, že porovnajú niečo a tak, ale nie je tam nejaká taká ako štruktúra toho, že poďme všetci spolu niečo robiť a spojme tie. A v algoritmoch je to už úplný bordel, by sa dalo povedať, že každý má niečo niekde naprogramované, ale v podstate máme riešenia na veľmi veľa vecí, ale sú tak roztrieštené, že je strašne ťažké potom pre tie zájmové skupiny, napríklad ako sú lesníci,
že by to chceli napríklad použiť v inventarizácii, ale je to tak strašne náročné a je to tak rozbité, že vlastne ako keby je tam to pojítko toho vedeckého výsledku medzi tými, ktorí by to mali použiť, je, tam vlastne neexistuje momentálne. Čiže toto je ako keby ten môj hlavný zámer momentálne, že vytvoriť to pojítko, ale to pojítko sa nedá vytvoriť v jednej skupine, v dvoch, troch, alebo to proste sa musia všetci zobrať. A vlastne to je vlastne to, čo riešim v tom koste a v tých základných výskumoch riešim jednu alebo dve z tých otázok, ako zozbierať tie dáta. Hej, toto objasníme, ešte ten kost, ktorý spomínaš, za chvíľu k tomu aj prejdeme, aby aj poslucháči rozumeli, ale v podstate ja sa ešte chcem opýtať, teda keď to tak zabalíš, ja už som niečo možno z toho pochopil, ale nie, možno, že ty to povieš teraz tak exaktnejšie, že kde má mapovanie lesného terénu, teda to reálne využitie? Čo si po tým má taký bežný človek predstaviť, že na čo to je dobré? Hej, že je to výpočet napríklad zásob a ja viem, tam je toho asi viacej, a keď to tak možno, že nejak zostučníš a tak polopatisticky povieš? No ten základ, lebo lesný terén, keď povieš, že mapovanie lesného terénu, tak ja to chápem ako mapovanie zeme. Hej, že bez stromov. Aha, dobre. Že to je vlastne lesný terén. Čiže som sa zle vyjadril asi? Nie, akože ako dobre? Že to je presne ten základ, čo na začiatku vlastne potrebujem. Hej. Jasné. Teraz mám vlastne presne jedného študenta z Indie, on je vlastne na stáži u mňa. A presne riešime iba čisto lesný terén, hej? Lebo to je tiež taká otázka, že ako ho získať čo najjednoduchšie a najlacnejšie. Hej? Ale vlastne tam ide presne o ten detail, ktorý chceš ty z toho získať. Čiže na začiatku je vlastne otázka, že OK, že chcem to použiť do napríklad inventarizácie lesa, čiže chcem vedieť, čo tam je teraz. Hej? Čiže s týmito metodami potom môžem merať hrúbky stromov, objem stromov, výšku stromov, korunový zápoj, potom vlastne nasadenie koruny, objem koruny, čiže všetky tieto akože, to sú všetko v podstate 3D informácie, by sa dalo povedať, lebo sú vlastne vo veľkosti, hej, v tom priestore. Uh-huh. A potom vlastne pozície stromov sú tiež dôležité, keď chceš riešiť napríklad konkurenciu stromov. Dokonca aj medzi stromami je konkurencia. Áno. No bijú sa o svetlo. Aha. Potom sú niekto také, ktoré to svetlo až tak nepotrebujú, tak sa aj schovajú, aj prežijú, ale také, čo sa nestihnú vytrčiť a potrebujú svetlo, tak tie odumrú, a čiže je tam tá konkurencia. Vlastne. Čiže to je taký odborný termín, ktorý bežnému človeku vlastne tak divne znie, ale vy to máte vlastne zaužívané a tak to vlastne hneď vysvetlíš. Super. Dobre. No a potom vlastne tam ide o to, že podľa toho, aký typ lesa máš, tak podľa toho potrebuješ aj informácie vedieť o ňom. Ale napríklad toto je vlastne 3D, hej? A vlastne ten jeden z mojich projektov sa volá, že 4D les. Mm-hmm. A to je vlastne zapojenie ešte času do toho, že pri týchto technológiách tá jedna veľmi úžasná vec je to, že sa dajú veľmi rýchlo nasadiť a dokážu mať veľmi vysoké tempo. Čo musím to povedať? Lebo je to, že vysoké temporálne rozlíšenie, ale to znamená, že dokážem vlastne snímať ten les vo veľmi krátkych časových úsekoch. Hej, že vlastne ja môžem zachytiť vývoj veľmi rýchlo. Hej. Čiže napríklad jeden taký zaujímavý výskum bol, že to je tak obehlo, lebo to bolo také pekne napísané, že aj stromy v noci spia. A bol vlastne tento laserový skener použitý na to, že sa vlastne tam postavil a skenovali sa tie stromy, neviem, či každých 10, 15, a nepamätám si to, ale bolo to veľmi vlastne v krátkych časových úsekoch celú noc. 10-15 vlastne sekúnd? Nie, že akože minút. Že minút. Napríklad každú polhodinu, dajme tomu, ja si nepamätám presne, každú polhodinu vlastne naskenovali ten daný strom počas celej noci. Hej, a potom zobrali ten model a každú tú polhodinu potom postupne medzi sebou porovnávali. Presne, čo som vravil, že ten detail je na úrovni vetvičiek, tak tam potom presne vie pekne vidieť, ako má ten strom tie vetvičky a počas noci vlastne ako keby že zaspáva. Ono za tým je, akože nespia, alebo to tak akože public relation názov toho, ale je to vlastne
je to vlastne krásne vidieť na tom, že čo dokážeš tými metodami. Hej? Že predstav si, že chceš zistiť, že ti zaspáva ten strom, ale nemáš túto metódu. Tak čo, vieš, každú pol hodinu zmeraš celý strom nejakým pravítkom, ale proste je to absolútne nemožné. Hej, hej, no veď jasné, jasné. Čiže vlastne ty vieš akoby naskenovať ten priestor, jednoducho povedané, a tam potom môže vyvstávať nespočetné množstvo otázok, ktoré sa dajú z toho vylúštiť. Len sa tým smerom treba vybrať. Áno, presne tak. Čiže vlastne teraz aj v rámci toho projektu, o ktorom sa budeme potom neskôr baviť, je vlastne presne toto, že môžeme si dávať rôzne ďalšie otázky na základe toho, čo sme schopní teraz vlastne zistiť. Jasne. Ale ono je to ešte jeden príklad toho, ja keď som úplne prvý výskum vlastne ohľadom dronov bol, keď bola lesná vetrová kalamita. Čiže keď máš nejaký porast a teraz ti prefúkne sa ti vietor a zhodí ti vlastne porasty. Hej? Čiže či vlastne urobí veľké diery v porastoch a všetko ti teraz leží to drevo tam. Tak potom nastáva to, že ty potrebuješ vedieť, čo sa stalo. Hej? Ale keď máš 6,000-7,000 hektárov, tak sadnúť do auta a teraz chodiť po tých cestách a hľadať, kdežto je to akože dosť nebezpečné, pretože niektoré cesty sú zapadnuté, ale buk, kde bola tá vetrová kalamita, tam bol buk a on je ešte taký špeciálny v tom, že ešte niekoľko, neviem, akože to časové hľadisko, ale určite niekoľko dní po tom, ako ti padne tá kalamita, tak tie stromy sa ešte pnutí, čiže keď chodíš okolo, tak oni môžu vystreliť a môžu ťa vlastne zabiť, hej? Takže to je také nebezpečné. A potom môžeš nasadiť nejaké technológie. Ale čo je úžasné na tomto, že vlastne padne ti tá kalamita, na druhý deň zoberieš dron, vyhodíš ho tam, zameráš si tie hektáre za niekoľko dní, keď sa bavíme o tisícoch, keď máme 6,000 hektárov, tak za nejakých 5 dní si to zmapuješ a máš absolútne vysoký detail, že vieš presne, kde čo je. Vieš presne, na ktorých cestách treba odprátať. Vieš si potom vypočítať, ktoré porasty sú pre teba najdôležitejšie. A vieš si potom aj, akým spôsobom ležia, ktorým smerom. Lebo to je tiež dôležité, že skade potom k ním prídeš, aby si ich mohol ťahať preč. Tak to je tiež neskutočné, taká, hej. Neporovnateľné oproti tomu. V zásade viacej oblasti sa takýmto spôsobom uberá a mení. Ale keď si to tak človek predstaví, tak je to naozaj akože neporovnateľné, hej. Dobre, Martin, tak to bolo vlastne o tvojom výskume. Teraz už máme celkom dobrý prehľad o tom, že o čom vlastne by mali byť tie projekty, na ktoré sa budem pýtať. A ešte sa chcem opýtať na takú úvodnú nejakú tvoju skúsenosť. Martin, keď sa obzrieš úplne na začiatok, tak ako si začínal s tým financovaním výskumu práve cez granty? Mal si takú víziu už počas štúdia PhD alebo... Ako si na to vôbec prišiel? Prišiel si na to sám, alebo ťa k tomu niekto naviedol? No, nenaviedol ma nikto vlastne v tom začiatku. Ja som prvý grant mal Erasmus, že som odišiel vlastne do Fínska na jeden semester. To bolo ešte počas inžinierského. Čiže to bola taká moja prvá skúsenosť s nejakým, by sa dalo povedať, grantom, ktorý bol viazaný ako k štipendiu na štúdium. Ale musím povedať, že tie 4 mesiace mi zmenili absolútne pohľad na to, akým spôsobom by som mal rozmýšľať o vede a čo vlastne chcem robiť, že mi to tak otvorilo oči, že ma to tak strašne akože zaujalo. Druhá vec bola taká, že to sa presne hovorí, že študenti od nás zo Slovenska, že majú také ako nízke sebavedomie a že si tak neveria, by sa dalo povedať. Ja som... sa priznám, bol taký istý, ale keď som sa tam zrazu opiavil v tej konkurencii, lebo som sa zapojil do master programu, čiže tam boli študenti z celého sveta, dokonca tam boli z Brazílie, tak povyberaní. A keď prišiel z Erasmu niekto, tak ho zapojili na jeden semester s nimi. A vlastne som tam bol v takejto konkurencii a naozaj som patril medzi veľmi dobrých študentov počas toho semestra. Tak mi to tak aj pridalo to sebavedomie, že na to mám a mal by som to robiť, to ma tak presvedčilo. A potom, keď som sa vrátil, tak som išiel na doktorandské na základe tohto. A počas doktorandského som potom sa snažil čo najviac chodiť von. Čiže som sledoval všetky letné tréning school proste v tom mojom odbore. Čiže som potom bol v Rakúsku, v Taliansku, akože výskumy, ktoré sa venovali tej
tej metodám. Čiže v dobrom zmysle si akoby sa stal závislý od toho, že proste akože si to potreboval. Ono, hej, určite môžeme odporúčať aj študentom, aj pedagógom v podstate tieto možnosti. Ja musím potvrdiť takisto, ale sám za seba už len obyčajné, ja neviem, dvojdňové cestovanie niekam, hej, za hranice proste je úžasne obohajúce. Človek spozná to miesto, tú kultúru, musí sa jednoducho vedieť tam nejakým spôsobom o seba postarať, vynachádza rôzne metódy na to a tak ďalej. Už len to tak osobnostne v podstate veľmi pozitívne vplýva na človeka a nehovoriac ešte o tom, čo bolo v podstate náplňou tvojich pobytov, Martin, hej, že si tam odborne rozvíjal. Áno, jednoznačne. Ja si myslím, že to je tá jedna vec, že aj teraz, keď už mám vlastne doktorandov, tak je to pre mňa to jedno z toho najdôležitejšieho, aby ten človek išiel von, aby išiel na niekoľko mesiacov na tú stáž. A to vidím, že to zoceluje proste tých študentov aj v tom, že tá veda je náročná v tom, že aj v tom mojom odbore, že keď robíš ten výskum, tak strašne veľakrát vlastne nevychádzajú tie veci, skúšaš a všetko je to také náročné. Potrebuješ sa zoceliť vlastne, že už potom tie veci ti prídu také, že no OK, tak ideme ďalej, skúšame a toto, že zároveň ja som potom ešte bol na stáži trojmesačnej tiež vo Fínsku, ale na Fínskom geodetickom inštitúte. To som bol cez Národný štipendijný program, čo je tiež úžasná vec podľa mňa na Slovensku. Že si môžete podať zároveň tie granty mesačne sú o dosť vyššie ako pri Erasme napríklad. A to bola tiež obrovská skúsenosť. A potom vlastne na základe tohto to boli také štipendijné granty, čo je ako keby späť k tej otázke, že čo sa týka financovania toho výskumu. Hej. Ja som potom ešte išiel do Technickú univerzitu do Viedne na jednu stáž a tam som vlastne išiel s tým, že som už chcel podať nejaký výskumný projekt. A akurát v tom období bola výzva na APVV, na multilaterálne výzvy. Hej, teda tie bilaterálne projekty. Výzvy, jasné. Zo Slovenskou Rakúskou, áno. Áno. A to bola nejaký Danúb, sa to vtedy volalo, čiže tam mohli byť aj Češi, aj Srbi, aj Slováci, aj Rakúšania. Čiže ja som dal vtedy dokopy Česko-Slovensko-Rakúsky tím. Ale to som ešte tomu vtedy nešefoval, to som bol v podstate ešte úplne na začiatku a nič som nemal nejaké výstupy, takže sme sa dohodli s kolegom, že by to ako zastrešil. A to sa nám aj podarilo a prešiel vlastne ten projekt a to bola taká moja prvá keby skúsenosť s projektom a s peniazmi vlastne tak. Na ako keby základný výskum. Cez to vlastne takú tú, nazviem to, asistentskú prácu, lebo v podstate predpokladám, že asi ty si to celé viac menej dával dokopy, ale napísal sa tam niekto, kto mal šancu potiahnuť ten projekt, tak vlastne ty si cez takéto veci získal ohromné skúsenosti potom ďalej do svojich vlastných grantov. No, ako inak však. Ono ide aj o to, že aj teraz, keď ja to už vnímam, akože človek šéfuje projektom a potom, keď si predstavím, ako ja som prišiel za mojim kolegom, že tuto mám tento projekt, tu mám týchto ľudí a poďme prosím do toho a tak, že akože som za to vďačný, že do toho išiel. A vlastne ja som sa pri tom naozaj veľa naučil, že potom som akože to gro toho výskumu a sme chodili vlastne zakladať plochy do Rakúska, na Slovensko, do Čiech a sme založili tieto plochy, napísali sme nejaký článok, vytvorili sme nejaké metodiky. No a potom som tie plochy, ktoré sme zozbierali, využil ešte do ďalšieho projektu, ktorý už som potom podával ja. To bol vlastne medzinárodný projekt pod taká organizácia ISPRS, to je pre fotogrametrii a remote sensing a oni robia také výzvy pre medzinárodné projekty, pre také väčšie konzorcium. A tam som vlastne potom využil už toto vytvorené, toto Rakúsko, Česko, Slovensko a prizvali sme ešte kolegov z Fínska, kde som bol na stáži a potom ešte kolegov z Číny, to už bolo prepojenie cez tých Fínov a ten projekt potom prebehol, ja som vlastne mu šéfoval, to bola obrovská skúsenosť, lebo tam sme otvárali ešte potom počas toho projektu taký open call, čiže sa ešte mohli zapojiť ďalšie inštitúcie do toho nášho, lebo sme potom vyhodnocovali tie dáta spoločne a porovnávali výsledky algoritmov.
Takže tam bolo potom ďalších 15 inštitúcií, ktoré sa ešte do toho zapojili a to bol vlastne môj prvý projekt, ktorému som ako šéfoval. No. Takže to bolo hneď také z hurta. No asi tak treba niekedy, lebo čo budeme čakať. Hej, no a teraz prejdeme k tým konkrétnym grantom, ktoré vlastne akoby teraz sú stále živé ešte, pokiaľ sa nemýlim, a v ktorých si bol úspešný takisto. A ty si dostal financie od APVV, od Vega. APVV je agentúra pre výskum a vývoj na Slovensku. To je inštitúcia pod nejakým ministerstvom, teraz nechcem splietať. Vega je vedecká grantová agentúra pod ministerstvom školstva. A potom máš ešte taký medzinárodný projekt, COST, akože to je taká skratka COST, a v podstate to je nejaká schéma, aj ty povieš trošku viac informácií o tom, ale viac menej pre vedeckú obec asi. A ešte niečo iné okrem toho? Asi toto nie, teraz máš také aktívne. Toto sú projekty, ktorým šéfujem vlastne. A potom ja som ešte ako spoluriešiteľ alebo člen kolektívu vo veľkom projekte EVA, to je na Českej zemedelskej. To je hlavné. To sú z operačného programu financované. Aha. A v Českej republike vlastne sú takéto výzvy. Je to v podstate ako vybudovanie takého centra excelentnosti, by som povedal, že to pre slovenských poslucháčov to asi si pamätajú. No a vieš čo, prepáč, že ťa teraz prerušujem a teraz ma akože napadla téma na ďalší podcast, ale len veľmi rýchlo sa chcem opýtať, ako to je v Česku s týmito štrukturálnymi fondmi, operačnými programami? Je to takisto nejak porovnateľné ako u nás, alebo ja už mám nejakú odozvu, ja z nejakých stretnutí už viem, že asi zhruba je to takisto akože podobné ako u nás, myslím obťažné, ale možno to je len názor jedného človeka alebo nejaké vnímanie. Čo hovoríš ty? No, to je asi na takú väčšiu tému. Tak v jednou vetou? Proste? Je to, no, čo akože z mojej skúsenosti, je, čo sa týka peňazí z eurofondov a rozdeľovanie eurofondov z ministerstva. To znamená, že myslím si, že podobné je to v tej Českej republike s týmito veľkými projektami. Tak to bolo vlastne aj na Slovensku. Ja ešte keď som bol na doktorandskom a ešte potom, keď som začínal ako asistent, tak boli veľké výzvy eurofondové na Slovensku. My sme dostali jeden projekt, podpísali sme zmluvu s ministerstvom a nedostali sme ani cent. A, hej, no to je zaujímavé. A my sme takisto mali takto zmluvu a takisto je tam proste máš jeden na bielom, že áno, ale nič. No. Hej, proste to je ako, no, to som nevidel nikde inde. Povedali, že čerpať nemôžete, lebo no to boli proste tie veľké kauzy okolo tých 600 miliónov či koľko a my sme ja keď teraz pripravujem tie projekty, ja som vtedy tam bol ako člen kolektívu, hej, čiže akože tak porobil som nejaké časti a tak, keď sa bol niekto pýtal, ale viem si predstaviť, že ľudia, ktorí boli akože na tých šéfovských pozíciách tých projektov, to je neuveriteľne veľa času, čo tomu venuješ. Potom ti príde, že projekt je dobrý, že máš výborné hodnotenie, dostávaš ho, podpíšeš zmluvu a potom ti povedia, že ti nedajú nič. A toto sa nám stalo asi v dvoch kolách s dvoma rôznymi projektami. Čiže ja som bol taký frustrovaný z toho, že vlastne to bol aj ten jeden z takých podnetov toho, že sa vlastne presunúť. Hej, uberať nejakým iným. No podobne ja to mám. Čiže to porovnanie Česká a Slovenska, ja som akože teraz, to sú také fázy, ja sa s jednou kolegyňou presne o tom rozprával, že to také sinusoidy toho, že od takého, že OK, až po totálne, že hej, človek vytočený. Hej. A teraz som dole v tej sinusoide. Dobre. To asi tak rozoberať, ale môžeme si potom dať aby ešte rozhovor o tomto, lebo to je to zaujímavé, to porovnanie vlastne medzi Českom a Slovenskom. Čiže prepáč. Zhruba je to podobné, aby sme veľmi sa nezachádzali do detailov, teda hej, v poriadku.
Dobre, a ty si, prepáč mi, ja som ťa úplne prerušil a vytrhol z kontextu, ale ty si rozprával o tých svojich projektoch, kde si, najprv si spomenul, že si lídrom vlastne akoby v tých svojich schémach a potom si ešte partnerom v nejakom tom svojom hlavnom v Česku. Áno, áno. Čiže v tom som ako riešiteľ v rámci pracovnej skupiny a potom ešte máme vlastne jeden projekt, kde ma oslovili vlastne tí Fíni, kde som bol na stáži. A to máme taký multilaterálny projekt veľký ohľadom úplne základného výskumu pre taký ako nový, by sa dá povedať, nový typ laserového skenovania. Mm-hmm. No. To je vlastne medzinárodný tiež projekt z Fínsko, Rakúsko, Česko, Portugalsko, Španielsko. Čiže môžeš aj ty tak potvrdiť, že vlastne, hej, keď si narobíš nejaké také kontakty, keď niekde si a už ťa poznajú, tak oni ťa sami pozývajú vlastne do projektov však, že? Jednoznačne, no. Aj. To sú všetko potom už vlastne cez tie kontakty, že si videný a ťa potom oslovujú. Samozrejme, že musíš aj dačo publikovať a ukázať, že tomu rozumieš a že vieš akože robiť ten výskum samostatne. Hej, no. Ale, a niekedy to je aj o takých veciach, no. že geopoliticky akoby sa im hodíš, že si zo Slovenska trebárs, tak ťa oslovia. A... Áno, áno, aj to býva často, že sú ako keby plusové body za krajiny východného vlastne bloku. No. Hej. No a potom vlastne teda mám to APV Vega, to je taký základný výskum a tam vlastne riešim podobné otázky toho, ako som rozprával predtým vlastne, čo sa týka toho laserového skenovania, fotogrametrie, dronov pre lesné ekosystémy, potom nejaký vývoj nejakých technológií. A to vlastne robíme na tej EV aj na tom projekte s tými filmy. No a potom som sa rozhodol, mal som takú myšlienku, že tým, že robím tú sieť tých vedcov, že to mám tak vyrobené, tak že vlastne to, čo som začal na začiatku hovoriť, že je tam strašne také slabé prepojenie medzi tými výsledkami toho nášho výskumu a aj nejakými zaujímavými skupinami. Ale tie zaujímavé skupiny v tomto môžu byť napríklad aj PhD študenti, hej, uh-huh. ktorí začínajú študovať a chcú využiť tie technológie a nevedia sa teraz, ako čo. Alebo postdoktorandi, výskumníci, ktorí sú v lesnej ekológii a nevedia nič o tých technológiách. No a potom aj normálne lesníci klasicky pri lesnej inventarizácii. Čiže dal som dokopy akože s vedcov. Momentálne sme, by sa dal podať, jeden z najväčších projektov, čo sa týka toho, tých zájmov, akože tých inštitúcií alebo tých ľudí. Momentálne tam 150 vedcov z 42 krajín vlastne z celého sveta. Teda zmyslíš ten kost? A teraz tam koste, áno. Hej, ja som si ho pozeral, čiže... celkom som bol prekvapený, koľko ich tam je. Hej. No kľudne, pohovorili. To je aj náš manažer, lebo každý projekt má takého manažera v Bruseli. Tak aj ten manažer v Bruseli je z toho prekvapený. Ale no, je to veľmi špecifický typ financovania, pretože tie peniaze pôjdu čisto na networking a na stretávanie. Uh-huh. Potom budget sa používa na workshopy a training school, ktoré sú uh-huh. úplne úžasné, lebo vlastne môžeme 15 študentov zobrať a zaplatiť im všetko. Čiže keď ja som bol na predošlom koste a mali sme training school, tak sa nám prihlásilo fakt, že 150 študentov a potom vyberáš fakt, že tých najlepších, že potom aj ten workshop alebo tá training school je fakt, že úžasná, lebo si potom nabitý energiou úplne z toho a zároveň sa na tie training school vytvárajú materiály, postupy na to, ako učiť tú danú technológiu a tá sa dá potom pekne využiť aj na založenie predmetov na univerzitách. No a potom budeme mať peniaze na granty, to znamená, že budeme financovať študentov, aby mohli chodiť na stáže. Ďalšie peniaze sú na konferencie, čiže študenti sa môžu, alebo postdoktoranti, aj výskumníci môžu prihlásiť, že chcú ísť na túto konferenciu s touto témou a my potom povyberáme ľudí a zaplatíme im to na konferenciu. Jasné. Vlastne. Čiže akoby vyhlásite výzvu ešte pod tým projektom, alebo niečo také. Áno, čiže vlastne ten projekt je na financovanie takýchto vecí. A tam nie sú oprávnené, tam nie sú oprávnené akoby mzdové náklady, že tým vedcom nie, prácu, tam nie sú toto tam je neoprávnený náklad. Uh-huh. Nie, ten rozpočet je cca 600-700 tisíc eur na 4 roky.
a to je čisto iba tento networking. No však zase 150 vecov, to je kolos, hej, to je zase dosť toho. To je kolos, no keď ja urobím teraz stretnutie trojdňové, tak ma to bude stať 50 000 napríklad, hej. Ale tam ide o to, že budem, vo veľkej miere sa to samozrejme kombinuje s online priestorom, kvôli covidu napríklad, ale aj predtým sa to tak, že nie, zase, že teraz sa nebudeme stretávať, ako keby, aby sme sa stretávali. Ale ono je to úžasné v tom, že napríklad z môjho pohľadu a z toho výskumu je to, že my chceme tie technológie využívať pre les, hej, ale les je iný v Taliansku, je iný v Británii, je iný vo Fínsku. No to je na tom zaujímavé, nie? No musíme prispôsobovať, čiže a zároveň máme sieť vecov od fakt Mediteránu až po ten Boreál. To znamená, že môžeme vytvárať naozaj veľké experimenty a odpovedať na veľké otázky celého európskeho významu. A teraz už asi aj pomaličky celosvetového, lebo mám tam teda už aj USA, Kanada, Brazília, Argentína, Čína. Čiže sa zapájajú ľudia, lebo vyzerá, že sme to trafili. Je to taký fakt, že hot topic a je vidieť, že tam je tá medzera v tom výskume pre to pojítko, že veľmi veľa vecov, asi až polovica tých, čo sú teraz momentálne v tom projekte, sú takí, čo s tými technológiami nerobili. Uh-huh. Čiže prišli do toho projektu, že chcú ako keby pomôcť tomu vývoju tých metodík, tých nejakých postupov aj pre seba, ale nám to veľmi pomôže, lebo vlastne sa na to pozrieme úplne z iného pohľadu, ako sa pozeráme už keď niečo robíš dlho, tak potom si taký ako sa ti zdá všetko také ľahké, ale keď príde človek, čo s tým nerobil, tak ti dá úplne iný obzor. Takže tak, no dobre, to je cieľ toho projektu. Tak ja vám držím palce, tak znie to zaujímavo teda. Tam sa ešte opýtam teda pre upresnenie, respektíve však už som to z toho pochopil, z toho tvojho rozprávania, že tá kost schéma funguje v podstate nie tak možno, že štandardne konzorcionálne, ako fungujú iné projekty, že sú tam partneri inštitúcie, ale tu na v tomto koste sú vlastne akoby, no nazvem to partneri toho projektu, ale fyzické osoby, že tí vedci. Hej? Tak toto je. No, to je super otázka, lebo myslím si, že toto je presne zaujímavé pre ľudí, čo počúvajú a to je to, že vlastne kost je zameraný na ľudí a krajiny. To znamená, že to je veľmi špecifický projekt. Tam sú normálne voľby, to je normálne tak ako politicky troška. Človek sa naučí, že ja som sa na tento čas naučil veľa tým, že tomu vlastne šéfujem teraz takémto obrovskému počtu ľudí a títo ľudia musia voliť. Čiže prvé stretnutie, ktoré bolo, bola voľba šéfa toho projektu. Aj napriek tomu, že ja som to podával ako šéf, tak ešte potom vlastne sa vytvorí taký, že management committee sa to volá. Hej. A management committee môže mať dvoch zástupcov z každej krajiny, čiže tam nemôže byť ani viacej ľudí a každá krajina má jeden hlas. Čiže tam nevolia inštitúcie, tam volí ten daný človek. V niektorých krajinách je obmedzenie to, že keď sú tam teda dvaja z jednej krajiny, tak by nemali byť z tej istej inštitúcie, aby to bolo také ako viacej demokratickejšie ešte. A vlastne potom všetko sa volí. Volí sa rozpočet, ako sa bude míňať. Čiže tam sa musí všetko dohadovať, že akým spôsobom to bude fungovať. Potom prichádzajú rôzne názory a tak. Čiže je tam ako keby tento management committee a potom sa vytvoria pracovné skupiny a do tých pracovných skupín, toto je tá dôležitá časť, do tých pracovných skupín sa potom môžu prihlasovať veci z celého sveta počas celého trvania projektu. Aha. Čiže napríklad mne beží teraz projekt, hej, ale stále mi chodia prihlášky od ľudí, ktorí sa chcú zapojiť a chcú spolupracovať na tom projekte. Čiže ty, keď teraz pôjdeš na stránku... A ty ich môžeš kostu, vziať ako? Áno, dáš si, že Browse Cost Action, že pozrieš si, aké sú, napíšeš si kľúčové slova svojho výskumu, nájdeš si cost akciu, ktorá beží, klikneš si na ňu, pozrieš sa tam, páči sa ti to, dáš, vyplníš aplikačku a pravdepodobne by si mala byť teda v tom koste a ako náhle si už v pracovnej skupine a začneš byť aktívny s tými ľuďmi, začneš robiť, tak potom si normálne aj akože môžeš sa zapájať do tých grantových víziev, čiže tie konferenčné granty, stážové granty a potom, keď budú nejaké stretnutia tých pracovných skupín a ty budeš
aktívne na tom robiť, tak budeš potom pozvaný a všetko by sme vlastne preplacené. Dobre, ešte, dobre. Ešte jedna poznámka k tým konferenčným grantom, čo je dobrá vec pre nás, je, že tie konferenčné granty sú viazané k ITC krajinám a to sú inclusive target countries, čiže to sú krajiny východnej Európy plus Portugalsko. Čiže tým pádom je tá konkurencia o niečo menšia. Čiže ty, keď si zo Slovenska alebo z Česka, tak si môžeš žiadať, ale už západní si nemôžu žiadať. Hej, no, jasné, jasné. Dobre, toto je veľmi zaujímavé, v podstate taká priama nejaká možnosť pre počúvajúcich vedcov, mladých vedcov, výskumníkov. Pozrieť sa na ten kost, my dáme link aj do popisu podcastu, aby ste to mali jednoduché a našli to. Ja sa ťa, Martin, ešte opýtam, z týchto troch schém, ak to máš porovnať, tak ktorá schéma z toho bola pre teba, alebo je pre teba najzložitejšia? Hej. Na jednej strane, ja to tak poviem a nechcem byť zlý, ako ja to je reálne, slovenská byrokracia a na druhej strane ale zahraničná nejaká schéma. Tak som celkom zvedavý, čo povieš. No ja napríklad teda, ako ja osobne, ako môžem hodnotiť teda len projekty, ktoré som ja podával, alebo podávam ako šéf, lebo vtedy až pochopíš, hej, že čo všetko tam musíš spraviť. A potom aj tá byrokracia už toho bežiaceho projektu je tiež vlastne taká ako rozdielna. Ale ja teraz podávam ešte aj ERC Starting Grant. Uh-huh, uh-huh. A tak držím palce. Akože, to je tiež taký, ako by sa dal povedať, že mám kolegu z Belgiska, tak tento volá, že olympijské hry grantov. Lebo to je obrovská konkurencia. Áno. Ale zároveň ja som napríklad prekvapený, ako jednoducho je to urobené. Že vlastne oni tam potrebujú hodnotiť tú myšlienku, ktorú ty do toho dáš. A to je to dôležité. Čiže máš tam vlastne jeden formulár na administratívne záležitosti, čo povyplňaš. A potom máš vlastne ten svoj projekt. Tam máš jasne napísané 5 strán tohto a tohto. A potom to dáš do toho systému. Ten systém je tiež veľmi jednoduchý. Čiže ja keď to tak porovnám, tak napríklad v APVV je to také roztratené, čo sa týka toho systému na zadávanie. Jasné. Tiež mi niektoré veci tam prídu zbytočné. Najviac ma vytáča je tá slovenská verzia projektu, ale mne sa zdá, že pri VEGE to dokonca už asi zmenili, že stačí v angličtine poslať. Áno, no, ale to víš, neviem ani. Ja musím povedať, že mne príde, že to APVV sa vyvíja akože dobrým smerom. Nevravím, že sú to akože obrovské kroky, ale my sme napríklad mali panelovú diskusiu v rámci žijem vedu aj s riaditeľom APVV, kde som bol akože že zástupca mladej generácie, mm-hmm, ale čo sme sa tam aj s ním tak rozprávali, tak mne sa zdá, že je tam nakročené dobrým smerom. Ja napríklad si myslím, že ten môj projekt APVV prešiel aj na základe toho, že začali tie projekty hodnotiť vo veľkej miere zahraniční recenzenti. Aha. Dobre. Čiže ja som mal obidva posudky som mal v angličtine. Čiže to bolo pre mňa také veľmi pozitívne, keď mi prišli tie posudky. A vo VEGE som mal sa mi zdá, že z Čiech, či to bolo tiež, že sa tak akože snažili, aby to išlo von. To je podľa mňa také zaujímavé. No, zároveň tak v APVV začali rozmýšľať nad panelmi, čo je podľa mňa tiež veľmi, veľmi dobrá vec. Panely sú napríklad v Gačer v Čechách, ale myslím, že pôvodom aj Gačer to prebral vlastne z ERC grantov. Čiže máš panel odborníkov, ktorí v tej prvej fáze to hodnotia a potom si volajú externých recenzentov a potom vlastne spolu komunikujú tých projektov, že ten proces je vlastne troška iný a je taký viacej, by som povedal, otvorenejší potom. Hej, no. Ale musím povedať, že to nie je nejaké hrozné. No. Hej, tak zaujímavé pointy. Administratívne veci, že nie je to nejak, akože nejaké extrémne. Dôležité je mať vynikajúcu myšlienku a už potom človek prežije nejakú byrokraciu. No. Ono to APVčko je také, že celkom aj príjemné, by som povedal, oproti štrukturálnym fondom. Len tam boli nejaké problémy, istý čas proste to nejak zvláštne presne prechádzalo a tieto veci proste, keď
teraz vravíš, že sa to nejakým spôsobom naberá správny smer, tak to je výborné, to je výborné. Ako to rád počujem. Dobre, tak ďakujem pekne za v podstate veľmi pekné shrnutie. Ja by som sa s tebou možno vedel rozprávať aj dlhšie a dlhšie. Ja mám ešte jednu poslednú otázku a ty si mi vlastne... My sme si akože si v rámci prípravy pred podcastom si dopisovali a vlastne ty si mi poslal jednu takú ukážku na Twitter, ktorý si publikoval ohľadom svojho výskumu a mal to veľmi dobrý ohlas. Vnímaš tento Twitter ako napomocný nástroj pre vedca zo Slovenska? Pre nás Slovákov je to také trošku menej používané. Ja len spomeniem, že vlastne tento Twitterový príspevok, ak súhlasíš, tak my by sme ho dali takisto ku článku na náš magazín, ku tomuto podcastu, aby si to mohli ľudia pozrieť takisto. Lebo je to, máš tam tú takú tú vizualizáciu, vlastne takéto gro, čo ty asi robíš však. Áno, áno. Je to vlastne posledný článok, ktorý som odpublikoval. Ohľadom vlastne laserového skenovania pomocou iPhoneu a iPadu, lebo oni majú teraz nový akože senzor, super, čo je veľmi zaujímavé. A podarilo sa nám to asi, no čo sme si pozerali, tak asi sme prví na svete, čo sa nám podarilo ten experiment spraviť a opublikovať, tak aj to asi pomohlo tomu tweetu, viac menej, lebo je to naozaj veľmi nová vec. Jasné, jasné. Ale čo sa týka toho Twitteru, ja si myslím, že Twitter je to najdôležitejšie. Ak mám mať len jedno konto niekde, tak to má byť Twitter pre vedca. Vážne? Ale no, dobre, ale pre vedca a pre Slováka? No, tak podľa toho, akú vedu chceš robiť. Ak chceš robiť lokálnu, tak Twitter nie, ale ak chceš robiť svetovú vedu, hej, tak, dobre. Tak potom ten Twitter je, ono, nie je to až také známe na Slovensku. Aj v Čechách, keď sa o tom tak bavíme, tak nie je to až také, ale ja sa snažím to rozprávať na všetkým svojim kolegom, tlačím, aby si dávali Twitter, aby si to robili, lebo to je úžasná, úžasná platforma. Ak fakt jedna vec, tak Twitter. ResearchGate, hej, sa dá povedať, že je sociálna sieť pre vedcov. To podľa mňa vôbec nefunguje, ako by malo. Môžeme potom dať ešte link na jeden výskum, ktorý sa venoval vplyvu Twitteru na citáciu článkov. Čiže to je to ako taký príklad za všetko. Aha, dobre. Že zobrali 112 článkov, rozdelili ich na polovicu. Polovicu nechali ležať, ako boli odpublikované, a polovicu dali na Twitter. A iba za jeden rok to potom ohodnotili, čiže podobné články v tom istom odbore, bla, bla, bla. A po roku zhodnotili teda, že aké majú citácie, a teda štatisticky to bolo absolútne, že signifikantné, že v priemere tých otvitovaných článkov mali 3,6 citácií za ten jeden rok v priemere, a tie, čo neboli na tom Twitteri, mali 0,7. A ešte tam tá smerodajná odchýlka bola taká, že sa to ani len nestretávalo spoločne. Čiže fakt, že signifikantný rozdiel tam bol. Jasné, no dobre, dobre, dobre. Druhá vec je napríklad tento Twitter môj, teda ten tweet, čo tam potom by si dal aj po ten príspevok. Ja som mal kopu dopytov z celého sveta. V podstate o tom, že čo robíme, ako to robíme, že oni to chcú použiť. Či my nevieme s tým pomôcť, či nechceme do spolupráce. No čiže super, príklad, super. Z minulého týždňa som mal rozhovor s profesorom z University of Houston, ktorý ma prizval do nejakého veľkého amerického projektu, kde by to chceli ako použiť na mapovanie invazívnych druhov a vplyvu na lesné požiare vlastne v Texase. Čiže, a to je všetko iba čisto Twitter. To, ja by som sa k tým ľuďom absolútne nedostal, to je žiadne iné. Že ja som keď som ten Twitter nemal, som vôbec nemal takéto takýto network, no, obrovský. Paráda, vlastne. Paráda. Takže Twitter is the new profesia.sk, hej? Jednoznačne, keď niečo odpublikujem, tak to musí ísť na Twitter. Ale zároveň musíš aj venovať nejaký čas tomu, aby ťa ľudia sledovali, lebo on má no, také isté, mechanizmy. Hej. Čiže treba si to tak akože pozrieť, že čo akože treba urobiť, aby to naozaj fungovalo. Ale keď to začne fungovať, tak to má to obrovský dopad na viditeľnosť tvojho výskumu. Hej, no súhlasím, ako títo EU manažéri, projektoví manažéri a vôbec celá Európska komisia však funguje na Twitteri. A ja som pravdu povedať rozmýšľal o Twitteri pre GrantUp, ale stále tým, že naša cieľovka je zatiaľ akoby Slovensko alebo slovenský hovoriaci, nejak stále ešte moc... Trošku sa tomu ešte vyhýbam, aj z pohľadu efektivity a kapacít voľných a tak. Čiže kvôli tomu som sa aj pýtal, vieš.
Dobre, Martin, Hej, tak... No, ale to je presne asi, sorry, to je presne asi to, to, ten, akože ten lokálny, že ty chceš zabrať lokálne ľudí na Slovensku. Že áno, áno. Tým, hej. Tým pádom ten Twitter je vlastne domov. Hej, OK, OK. Tak veľmi pekne ďakujem za cenné tipy. Chcem sa ti poďakovať, Martin, že si si našiel čas a prišiel do Grand Upu porozprávať o svojich skúsenostiach. Ešte raz nech sa tvojmu výskumu darí a nech napreduje, lebo Slovensko naozaj potrebuje takýchto výskumníkov a takéto projekty. Hosťom v dnešnej epizóde bol Martin Mokroš. Ďakujem ti ešte raz, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A všetkým vám, ktorí ste si dnešný diel vypočuli až do konca, tak želám ešte podarený zvyšok dňa a pozývame vás k ďalšiemu podcastu, ktorý vyjde v nedeľu o 2 týždne, tak ako vždy. Ďakujeme za priazeň, ahoj, majte sa. Práve ste počúvali podcast GrantUp.sk. Ak sa nám podarilo priniesť vám pridanú hodnotu, potom sa darí našu víziu naplňať. Ak ste však nenašli, čo ste hľadali, napíšte nám na Facebooku správu, nájdete nás tam ako grantup.sk. Ďakujeme za vypočutie tejto epizódy, ale tiež ďakujeme, ak nám necháte recenziu priamo tu na podcastovej platforme a taktiež na Facebooku. Pomáha nám to vyrásť a prinášať vám kvalitnejší GrantUp.